The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Dobré poledne. Vítám vás všechny u dalšího z našich webinářů. Tentokrát bude o hyperkonvergované infrastruktuře a appliances od VMware a Fujitsu. Prezentovat dneska bude náš kolega Mirek Hrubý, technický pre-sales, a jeho protišek z VMware Marek Kištok. Takže určitě, pokud budete mít nějaké technické dotazy později, tak si je schovejte po prezentacích. Otázky můžete pokládat vpravo v tom vašem ovládacím panelu v záložce questions, eventuálně do chatu, záleží samozřejmě na vás. Každopádně jsme rádi, že tady můžeme kolegy z VMware přivítat, protože spolupráce mezi Fujitsu a VMwarem plodí krásná řešení, takže doufám, že se dneska se určitě o nich něco dozvíte i vy. Takže tímto bych předal slovo kolegovi Kištokovi a on vám obstará úvod. Super, ďakujem. Takže ďakujem aj za predstavenie, aj za teda možnosť vlastne spoločne prezentovať naše, by som povedal, že veľmi pekné a technicky kvalitné riešenie. Ja možno na úvod, pardon, mne sa tu nepreklikol slide, takže ešte momentík. Nejaká diskrepancia, pardon, spravím sa za zdržanie. Takže ja možno na úvod si trošku dovolím popísať koncept software definovaných dátových center, respektíve hyperkonvergentnej infraštruktúry, tak ako to vlastne na začiatku uviedol kolega. Je to najlepšie urobiť na príklade, keďže vlastne je to také porovnanie už dneska tradičného sveta, ten asi, ktorý väčšina z vás pozná, a vlastne takého nového moderného prístupu. Určite nechcem povedať nového, aby z toho vyznelo, že nového, že je nejaký veľmi čerstvý. Tento koncept samozrejme existuje nejaký ten rok, je bežne používaný, ale stále je to vlastne také porovnanie tradičných svetov, kde vlastne vám ukážem na tom koncepte, že kde sú výhody toho moderného prístupu. Čiže na tom krátkom príklade porovnaní. Tá tradičná infraštruktúra, ako ju vidíme naľavo, je vlastne zložená v takých tých tradičných častí, to voláme týry, čo sú to servery, sú to diskové polia, sú to siete, či už je to sieť pre prenos dát medzi virtuálnymi serverami alebo aplikáciami, a samozrejme to, čo všetci poznáme, a aj ja v mojej minulosti ako administrátor som veľmi často zápasil s konfiguráciou, nastavovaním, čo sú v podstate siete pre storage, a Fibre Channel iSCSI, SAS, sem tam Fibre Channelové Ethernet a podobne. Nechcem tu teraz rozoberať tie technológie. Čiže toto sú nejaké taká silová infraštruktúra, kde vlastne tie systémy môžu byť kľudne od iných výrobcov, iných technológií, nejak spolu spolupracujú, ale to, aby spolu spolupracovali, vlastne tam je nutné zabezpečiť nejakú kompatibilitu, udržiavanie nejakých, povedzme, parametrov alebo veci typu firmware, ovládače voči verziám treba z hardwareu, diskových polí, ja neviem, na druhej strane voči softverom, či sú to aplikácie alebo hypervizory, je to v princípe jedno. Čiže ona, táto infraštruktúra, je samozrejme funkčná, je tradičná, ako z pohľadu funkčnosti ona stále funguje a stále sa používa. Ale tieto vlastne všetky veci, ktoré som spomenul, majú za následok niektoré možno nemilé alebo nepríjemnejšie stránky alebo časti. To znamená, že je, čím je väčšia, alebo čím je možno rozsiahlejšia, komplexnejšia, tým, jak sa vlastne v čase nejak rozvíja a pridajú sa tam rôzne časti, tak sa stáva možno trošičku monolitickou z pohľadu toho, že nie je ju tak ľahké rozširovať ten čas, ktorý vlastne potrebujeme na nejaký, povedzme, maintenance alebo operačnú prevádzku alebo udržanie nejakej kvality toho riešenia, tak nás, teda ľudí, ktorí sa o to starajú, vlastne im to samozrejme zaberá, či už menší alebo väčší čas. Z pohľadu troubleshootingu je to tiež niekedy neoptimálne, pretože vlastne tým, že je to zložené z rôznych komponentov, ktoré vo výsledku spolu len komunikujú a nie sú nejakým spôsobom integrované,
Tak aj z hľadiska troubleshootingu je potrebné mať knowledge, či už z pohľadu, ja neviem, hypervizora a samozrejme z pohľadu treba storage, čo sú dva úplne rozdielne svety, ktoré síce spolu tvoria nejaké riešenie, ale každý funguje úplne inak s inými protokolmi, s inými princípmi. No a vlastne na tej druhej časti vidíte software defined koncept, ktorý vlastne je založený na tej hyperkovanej infraštruktúre, ktorá vlastne znamená, alebo ktorá je definovaná tým, že odpadajú, alebo sú akoby eliminované alebo vynechané niektoré z tých častí, ktoré vidíte tam vľavo. To znamená, že stále tam máme servere, že stále sa rozprávame o hardveri, čiže ten spodok je stále hardware. To, že je to software defined, znamená, že nepotrebujeme hardware, nejaký podklad kvalitný. Ale vo výsledku takúto infraštruktúru ste schopní vybudovať s využitím normálnych serverov x86, ktoré vlastne slúžia aj pre to tradičné, čiže ten compute, to znamená, beží tam hypervizor, alebo musí tam byť hypervizor, beží na tom aplikácie s operačnými systémami, ale vlastne zároveň toto riešenie, alebo tieto servery slúžia aj ako storage, to znamená, že vlastne celá tá logika samotného storage s jeho parametrami, ako je kapacita, výkon, neviem, kvalita, možnosti v nejakých replikáciách a podobne, alebo integrácie so softvermi, čiže celá táto logika, vrátanie tej storage area network, čiže tej siete, ktorá zabezpečuje ten prenos dát v tom tradičnom svete, tak je vlastne ako keby premigrovaná svojou funkciou, alebo tá funkcionalita je premigrovaná a ako keby samotné servery, ktoré doteraz boli len compute, sa vlastne stávajú zároveň aj nejakými storage nodmi alebo proste niečím, čo nám umožňuje ukladať dáta aplikačné užívateľské a robiť s nimi ďalšie operácie ako replikácie a podobne. Čiže vlastne je to z pohľadu takého rýchlo popísané, alebo rýchlo, ako by som to rýchlo definoval a popísal, je to výrazné zjednodušenie celej tej infraštruktúry z pohľadu počtu nejakých komponentov. Čiže vystačíme si so serverami, samozrejme potrebujeme nejakú sieť, ale opätovne v software definovanom svete aj network funkcie, či už z pohľadu tých network funkcií, ako je, neviem, prenos paketov, nejaký routing, load balancing a podobne, alebo nejaký firewalling, tak opätovne vieme vlastne riešiť vnútri toho software definovaného datového centra a samozrejme potrebujeme k tomu nejaké switche, ktoré ale vo výsledku musia byť samozrejme rýchle, aby nám tie sieťové pakety chodili v dostatočnej kvalite alebo rýchlosti, ale tá celá funkcionalita je opätovne posunutá dovnútra vlastne toho software definovaného datového centra. Čiže z pohľadu takého, keby sa na to pozreli z pohľadu nestranného užívateľa alebo nestranného pozorovateľa, tak uvidíte nejakú množinu alebo nejaký počet serverov, ktoré v podstate robia keby výkon, či bežia na virtuálne stroje a zároveň slúžia na ukladanie dát v nejakom centralizovanom alebo teda decentralizovanom storage z tohto pohľadu. Čiže opätovne je to veľká úspora komponentov z pohľadu nejakých, ja neviem povedať, by som to povedal, vlastne odpadám potreba externého centrálneho diskového pola, čiže ten je nahradený softwarom definovaným datovým úložiskom, ja budem ďalej používať storage. Odpadá nám sieť a vlastne celý ten network traffic alebo celá tá network prevádzka sa vlastne opiera na to, čo poznáme, čo je Ethernet a protokol TCP/IP, čiže je to ten najbežnejší, najobyčajnejší protokol, ktorý sa dá použiť. Všeobecne tých výhod, okamžitých výhod moderného identity prístupu je samozrejme viac, čiže máme nejaké jednoznačné technické prevádzkové benefity z pohľadu managementu, z pohľadu konfigurácie, monitorovania, prípadne troubleshootingu. Týmto záležitostiam sa budem venovať za chvíľu. Ale ako ste vlastne mohli vidieť tým, že odpadá celá tá SAN infraštruktúra, tak je to určite aj z pohľadu nárokov na nejaký ľudský potenciál, z pohľadu knowledge, alebo teda vedomosti o SAN, Fiber Channel SAN Zoningu napríklad, čo není niečo, čo chceme asi každý deň robiť, pretože je to zložité a je to, by som povedal, treba dávať pozor, čo tam človek robí. Čiže nie každý má takýto know-how. Opätovne, vlastne v prípade VMware, ako uvidíte, ten softwarový kód, to znamená vSphere, to budeme baviť teda na naše technológie vSphere a vSAN, čo je ten Software Defined Storage, je vlastne jeden spoločný kód. Samotný vSAN ako taký je umiestnený vlastne v kóde vSphere alebo v kóde ESX servera.
To znamená, nie je potrebné ho nejakým spôsobom doinštalovávať, odpadajú všetky veci typu porovnávanie firmwareov, ovládačov, nejaké compatibility matíc voči hardwareu a podobne, či toto všetko je zaintegrované, takže celé to vlastne odpadá iným slovom. Opätovne, nerieši sa žiadne, neriešite situácie, ktoré, ja neviem, keď sa robí výkonový troubleshooting storage, tak sa sem tam je potrebné skontrolovať load balancing na to diskové pole. To tu odpadá, pretože vlastne load balancing je úplne integrovaný a v podstate ako taký on nie je konfigurovateľný, on je tam proste zabildovaný alebo akoby zakódovaný vnútri v tom kóde, v tej logike a v podstate odpadá starostlivosť o nastavovanie alebo ladenie nejakého load balancingu. Hej. Čiže ako samozrejme tých výhod je takých technických veľmi veľa. Ak sa pozrieme do nejakých možno netechnických výhod, tak tým, že vlastne vSAN používa alebo využíva, alebo ten SDDC VMware koncept využíva x86 based hardware, kde vlastne z pohľadu teraz cenovo, hej, sa na to pozrieme, tie komponenty sú výrazne výhodnejšie alebo lacnejšie z pohľadu znamená diskov, ako treba disky do tradičných diskových polí, tak vlastne už samotné obstaranie takéhoto riešenia alebo ja neviem, ďalej náklady na rozširovanie kapacity alebo výkonu, alebo ja neviem, zväčšenie výkonu sieti alebo prenosové rýchlosti tej siete je vlastne priaznevejšia ako v prípade tej tradičnej infraštruktúry. Ak vlastne porovnáme priamo ten koncept toho centralizovaného storage s vSANom, tak tu je vlastne jasne vidieť, že tradičný storage, ak sa pohybujeme v nejakej mid-range architektúre, to znamená, neviem, 2, max 4 kontrolery v tom diskovom poli, ktoré vlastne riadia, ako vidíte, operácie. Máme tam nejaké diskové police s diskami, máme nejakú sieť. Tak vlastne z pohľadu teraz nejakého výkonu, tak výkon takéhoto pola je definovaný, čím je definovaný priepustnosťou siete pre storage, čiže ako rýchlo mám nejakú storage area network, tak takú vlastne, to je vlastne môj limit z pohľadu prenosu dát na to diskové pole. Ak v podstate, samozrejme, je to definované ten výkon aj nejakým výkonom kontrolérov, počtom diskom a podobne. Ak vlastne potrebujeme z akéhokoľvek dôvodu navýšiť alebo zväčšiť kapacitu, tak vlastne do takéhoto diskového pola môžem pridať disky. Ak chcem zvýšiť výkon, tak to samozrejme môžem urobiť aj nejakým dodatočným navýšením počtu diskov a ako paralelizácie tých operácií, ale môže sa stať alebo nastať situácia, že narazíme na keby technický limit toho daného konkrétneho modulu toho diskového pola, to môže, ja neviem, môže to byť počet portov, môže to byť výkon diskových kontrolérov. Ak takáto situácia nastane, tak je trošičku komplikovanejšie nájsť to dobré riešenie. Hej. Samozrejme, je možné vymeniť kontrolery, môžem si pridať ďalšie diskové pole do tej infraštruktúry. Hej. Toto všetko samozrejme podporované scenáre, ale takéto scenáre budú jak časovo, tak technicky a myslím si, alebo sme presvedčení, vlastne prax nám ukazuje, že aj z pohľadu finančných nákladov je to niečo, čo takéto riešenie môže skomplikovať a výrazne predražiť. Čiže vlastne pri tom tradičnom svete, keď ten storage navrhujeme, teda pripravujeme to riešenie, tak vlastne je nutné rozmýšľať alebo vlastne premyslieť si na hodne dlhú dobu dopredu, čo vlastne od neho budem potrebovať, kde sú nejaké moje limity a vlastne tieto rezervy tam musíme zakalkulovať. Hej, tie rezervy môžeme a nemusíme poznať, alebo teda môžeme a nemusíme byť schopní kvantifikovať. Takže samozrejme môže nastať situácia, keď podhodnotíme ten návrh a potom samozrejme riešime tie scenáre, ktoré som popisoval, alebo naopak. Je to jasné, môžeme to predimenzovať, čiže niekoľko násobne alebo oveľa viac, ako si myslíme, aby sme tam mali naozaj garantovaný ten strop, ten bottleneck. To je síce v podstate ako z pohľadu technického OK, ale z pohľadu finančného to môže byť ako keby náročné, pretože samozrejme čím lepší, čím vyšší model, tak samozrejme takéto riešenie je drahšie. Ak sa pozrieme na samotnú architektúru, hej, vlastne ako vSAN vie eliminovať tieto bottlenecky, čo vlastne za chvíľku technicky uvidíte, tak ak by som to tak na úvod úplne jednoducho popísal. vSAN je integrovaný storage alebo internálna technológia diskového pola, ktorá využíva servere, alebo teda serverovú kapacitu, je decentralizovaný, to znamená, každý node v klástri ESX je zároveň aj storage nodom.
Je to klástrový storage, to znamená, keď ako keby ten výkon toho storageu, tá kapacita aj výkon, je vlastne spojená z jednotlivých, alebo z výkonu jednotlivých tých ESX-ov v danom klástri. To znamená, že je to, opätovne si dovolím to porovnanie, výkon dvoch kontrolerov, alebo štyroch, niekde v midrange, versus výkon X serverov v klástri. Vy sám ako taký môžu začať od dvojnodového klástra a jeho ako keby aktuálny limit vo verzii 7 je 64 nodov v jednom klástri. Čiže môžete mať storage, ktorý viete budovať od dvojnodového, dva nody a nespoľať výkon spolo toho, aby boli ako keby tie dáta uchránené na dvoch fyzických serverov a môžete takto vlastne pokračovať až po počet 64. To znamená, z tohto pohľadu ten bottleneck je veľmi ťažké ako keby definovať. Myslím si, že v československých podmienkach je asi, by som povedal, nereálne hovoriť, že vy sa by mohol mať bottleneck v nejakom riešení. Ale čo to vlastne znamená pre vás z pohľadu ako keby funkčnosti alebo používania, že niekde naštartujeme a začneme to riešenie používať, tak v podstate viete, všetky tie veci, ktoré som popisoval ako nevýhody alebo vlastnosti, ale v dnešnej dobe to môžu byť nevýhody tradičného konceptu, sú tie, že vlastne vy sám ako taký viete rozširovať tzv. Modom scaling, kedy ako keby, to vám takto prekliknem, aby to bolo takto pekne celé, aby ste to videli, kde vlastne viete pridávať jednotlivé disky, čiže poviem si, že chcem zvýšiť len kapacitu, nič iné, potrebujem len navýšiť kapacitu, tak v podstate zoberiete server bez harddisky, dáte ich do tých serverov. To je samozrejme operácia, ktorá funguje úplne bez výpadkov, čiže je to bez dopadu na infraštruktúru, alebo nejakú prevádzku, aj produkčnú, a vlastne zvýšim si kapacitu. Pokiaľ si poviem, že, a samozrejme aj výkon. Pokiaľ si ale poviem, že možno už by mi stálo za úvahu, alebo zistím, ja neviem, že mám nedostatok treba sieťového výkonu, aj že moja aplikácia je náročná na prenos dát aj medzi aplikáciami a samotnými dátami, hej, typicky, ja neviem, SAPka, niečo podobné, čo môže byť nielen z pohľadu ako keby throughputu, ale latenčne, že potrebuje veľmi malé latencie alebo veľmi rýchlu odozvu, tak vlastne vy pridaním nodov do toho klástra zároveň zvýšite počet ako keby kontrolérov, pretože každý ESX server je zároveň storage node v tom klástri, ktorý nejak balansuje tú kapacitu aj ukladanie dát, čiže ako keby ten performance je optimalizovaný alebo balansovaný v tom klástri. A rovnako vlastne môžete si takýmto spôsobom zvýšiť treba výkon siete a podobne. Čiže je to veľmi flexibilné v tom, akým spôsobom rastiete. To znamená, že nemusíte tu rozmýšľať o tom, že OK, za 3 roky, kde asi sa moja infraštruktúra bude hýbať. Čiže jednoducho tam tie servery doplníte, alebo môžete doplniť len kapacitu. Obidve možnosti sú použiteľné, viete ich proste kombinovať. A vlastne toto má opätovne dopad jednak na plánovanie a jednak to má dopad na keby zníženie nákladov na starostlivosť, alebo nestarostlivosť, ale ako keby rozširovanie a vlastne existenciu takéhoto riešenia v rámci vašej nejakej infraštruktúry, vášho dátového centra. Samozrejme, keď sa poďme trošičku nižšie do toho, ako vlastne funguje tá výsana, tak stále sú pod tie fyzické disky. Čiže tuto vidíte nejaký príklad, to je, máte jeden ESX server, takýto môžu byť, ja neviem, enterprise nasadení od dvoch, samozrejme, je to podstate na jednom serveri, ale tam tá dostupnosť tých dát môže byť limitovaná, pretože mám iba jeden nod. Čiže vlastne vnútri v týchto hostoch sa stále vyskytujú nejaké disky, to znamená, je tam vždycky nejaký cacheový disk a sú tam kapacitné disky. Maximálny limit, len aby ste mali predstavu, vlastne serverov je akoby 5 disk group, to sú nejaké logické bloky po 7 diskov, čiže ako keby ten maximálna osaditeľnosť je 35 diskov. Nie je to nejak limitované kapacitne, čiže my skôr hovoríme o tom, že koľko diskov vieme dať do nejakého servera a z toho vlastne budujeme cluster. Tento cluster, tak ako dole vidíte, ten vlastne vSAN Data Store, teda tí z vás, ktorí používajú VMware, tak vedia, čo je vlastne vSphere Data Store, tak vlastne vSAN Data Store je priamo ten vSphere Data Store, ktorý sa vlastne ako keby strečne alebo spôsobom povedané deployne, hľadám nie anglický výraz, ktorý sa v podstate ako keby rozprestrie cez všetky ESX servere v tom klástri a to je vlastne storage, ktorý je síce single, ako keby je šerovaný, je akcesovateľný alebo dostupný z akéhokoľvek servera, z akékoľvek aplikácie v rámci toho klástra, ale je vlastne klástrovaný na ako keby, alebo je rozprestretý na všetkých tých serverov, ktoré sa nachádzajú v danom klástri.
Samozrejme platí, že nie celý vSphere cluster musí mať, ako keby musí byť zároveň aj vSAN clusterom, hej, čiže tam je určitá flexibilita v tom, ako sa to nasadzuje, tak aby to vlastne vyhovovalo ako keby vašim podmienkam, hej. To, čo je, by som povedal, najväčšou zmenou, lebo toto, čo som tu zatiaľ popísal, samozrejme existujú aj iné softverovo definované storage, nemá iba VMware. Myslím si, že jediný VMware má riešenie, alebo nie, že myslím, viem o tom, že jediný VMware má riešenie softverovo definovaného storage priamo v kóde toho hypervizoru. To znamená, nie, to nie je žiadna appliance, to sa naozaj iba nakonfiguruje, čiže vSAN sa nedoinštalováva, vSAN sa iba enabluje vlastne v konfigurácii. Tá konfigurácia vSANu je pomerne rovnako triviálna, ako keď konfigurujete sieť v rámci ESX servera, hej, čiže robia sa VM kernel porty a podobne, a toto už asi mimo tejto sešny dnešnej. Čiže je to aj na deployment pomerne jednoduché. A to, čo vlastne ten vSAN robí takým veľmi príjemným na používanie, sú politiky. Je to úplne najzákladnejší nástroj, ktorým vlastne to pole spravujete, konfigurujete a nejakým spôsobom ho používate. Tu je určite potrebné si uvedomiť, že vlastne vSAN ako taká nepoužíva také tie tradičné konfigurácie, že si spraví nejaký RAID na diskovom poli z nejakých diskov, on mi vytvorí nejaký virtuálny loon alebo volume podľa toho, jak ktorý vendor to volá. Z neho si vytvorím data store v RAM, pre ktorý vlastne konektnem nejakým spôsobom pomocou vCentra do tej ESX farmy alebo teda klástra, a ktoré vlastne potom na tom vznikne data store. Toto celé odpada, čiže opätovne je to výrazne zjednodušené, keď deployujete vSAN, alebo nakonfigurujete, automaticky vlastne vznikne data store. Samozrejme, v prostredí vSANu ste schopní pripojiť aj iné existujúce storage do toho prostredia, hej, čiže to nie je také, že musíte mať to alebo to, viete vlastne plynule predná toto riešenie a to staré nemusíte samozrejme vyhadzovať, viete ho použiť na nejaké iné účely, na backup, na DR a podobne. Ale aby som sa vlastne vrátil späť tým politikám. To znamená, ako keby vSAN vytvorí data store, ale ktorý je ale vlastne zložený z RAW, alebo teda z neredovanej kapacity, čiže on sa na tie disky pozerá ako na proste disky, ako na JBOD. To znamená, že mám tam takéto disky, on z toho poskala kapacitu. Celá tá logika, alebo teda ten data store, celá tá logika, či už z pohľadu SLA, to znamená, ako mám mať definovanú dostupnosť, aký mám mať definovaný výkon, ako definujem treba z nejaké politiky pre, alebo zapínam kompresiu s deduplikáciou, akým spôsobom, ja neviem, zapínam enkrypciu, tak toto všetko sa deje v rámci politík. Čo je dôležité povedať, tie politiky sa manažujú v rámci vCentra. To znamená, vSAN nemá nejaký iný, nejaké GUI, kde by si to robili, je to proste vCenter, ktorý všetci vSphere admini, asi teda dúfam, že poznajú, jedine tí, že, ktorí robia z command liney, ale samozrejme vCenter je základný komponent na správu vSphere infraštruktúry a tento istý komponent sa akurát obohatí o záložku, ale riadok, kde je vlastne vSAN, kde sa tieto všetky konfigurácie definujú alebo vykonávajú. Čiže vlastne, ja vám za chvíľku ukážem, že čo sa v tých politikách presne definuje alebo kde je nejaká ich tá hodnota. Čo je dôležité povedať, tieto politiky sú tzv. Application centric, to znamená, nedefinujete politiku na data store alebo na nejaký volume alebo na disk grupu na diskovom poli. My hovoríme o politikách, pretože to, čo vás zaujíma, sú vaše aplikácie a dáta, vás nezaujíma ten storage. Aj nekupujte si storage, aby ste ho mali. Chcete mať storage na to, aby ste používali, aby ste ho dali tú kapacitu a výkon vašim aplikáciám. Preto vSAN v tomto koncepte používa, ak by som to povedal, tzv. Application centric prístup, čo znamená, že definujem tie politiky, ktoré popíšem pre konkrétne virtuálne servere, čiže vaše aplikácie alebo nejaké proste servere, ktoré bežia v tej infraštruktúre. Môžete kedykoľvek zmeniť, môžete proste v čase meniť podľa toho, ako kto čo potrebuje, čiže nie sú nejaké statické. A samozrejme, keby môžete mať x politík, to znamená, že samozrejme pre nejaký set high-endových pracovných alebo virtuálnych serverov, ktoré sú business critical, zvolím iné politiky pre výkon, pre dostupnosť ako pre nejaké systémy, ktoré nie sú až tak kritické pre váš biznis alebo pre vaše potreby. Hej. K tým samozrejme len veľmi rýchla tých politík, viete nastaviť dostupnosť, to znamená, koľko nodov môže vypadnúť z klástra, stále ten virtuál žije. Môžete robiť striping, čo je typická vec, ktorá sa deje na tradičných storageoch, hej, čiže navyšujem si výkon, viete, máte tam vlastne možnosť QoS-ka, nastavíte si politiku, akým spôsobom tie dáta rozkladá, RAID 1, RAID 5, RAID 6, čiže toto všetko technológie, ktoré poznáme z toho štandardného sveta.
len sa dejú takým moderným spôsobom. Čiže vy sa nevyrobil niečo nové, na čo sa musíte úplne adaptovať. To je vlastne len zabalenie tých existujúcich vekom overených technológií do takého moderného hávu a moderného používania. A vlastne je to dobré aj pre storage administrátorov, lebo sa veľmi rýchlo adaptujú na takúto, na túto technológiu. Hej. Čiže vlastne všetko si nastavujete v rámci politík, ktoré definujete pre VM-ka alebo pre nejaký klaster. Hej. Tak, na čo použiť vSAN? Aby som to veľmi rýchlo zhrnul, vSAN je univerzálne vekom overené diskové pole, myslím z roku 2013. Pre zaujímavosť, prvá inštalácia na Slovensku bola v roku 2015, doteraz funguje a doteraz chráni pomerne významný biznis pre zákazníka. Môžete ho použiť pre čokoľvek, čo vás napadne v rámci virtuálnej infraštruktúry. Virtuálne desktopy, databázy, vie fungovať v rámci disaster recovery, tu vidíte za chvíľku na záver. Môže fungovať pre pobočky, môže fungovať pre storage, ktorý slúži pre Kubernetes svet. Hej? Čiže vlastne vSAN ako taká, vSANa, je certifikovaná pomocou CSI plugin pre Kubernetes svet, či už je od VMware alebo nie od VMware, čiže viete ho automatizovať a samozrejme môže to byť, neviem, HPCC cluster napríklad, hej, čiže pre nejaký Hadoop a podobne, vSAN je certifikovaná funkčná, máme jenom aj reálne nasadenia. Takže je to naozaj univerzálny storage od SMB až po veľké enterprise nasadenia. Z pohľadu svojej, ako keby, tých možností. Viete vSAN deployniť, ako som povedal, v tom dvojnodovom klástri, čo typicky znamená, ja neviem, pobočkové riešenie alebo nejaký malinký SMB klástri pre menšie nasadenia. Viete, vSAN natívne podporuje stretch cluster, to znamená vSAN, keď sa nasadí medzi dvoma lokalitami, tak vlastne vybuduje single spoločný data store s rovnakým namingom, s rovnakými menami, čiže vy máte ako keby lokálne datacentrum rozprestreté cez dve lokality. A to znamená, viete vybudovať v podstate, a hovorím, opätovne to nastavíte len v tej politike pre tie virtuály, vlastne vybudujete aktív dátové centrum, kde viete fungovať s Vimotionom, s háčkom, s fotolásom, s akoukoľvek replikáciou a viete sa priblížiť k časom, ako keby spustenia, alebo inak iným slovom RTO, RPO je blízke alebo rovné nule. To znamená, že naozaj to je veľmi vysoko dostupné dátové centrum, a je to len konfigurácia storage politik, čiže je to veľmi jednoduché na nasadenie alebo na nejaké nastavovanie a samozrejme môžete kľudne vytvoriť, toto je vlastne príklad, ako nastavíte v politike to, že sa má daný virtuál mirrorovať vo lokalitách. Čiže to je celá vlastne konfigurácia virtuálov, pretože samozrejme nie všetky virtuálne servery musia byť bežať v takomto režime, to znamená, že vy nastavíte to Active Cluster len pre virtuály, ktoré samozrejme sú hodné takéhoto riešenia, potrebujete o nich takúto SLAčku. Tak, a na záver, ako vlastne s vSANom začať. Hej? Jak som povedal, využíva to x86-kový hardware, čo vlastne musí spĺňať takéto hardware je, že musí byť na HCL-ku vSANu z pohľadu disku, diskov a kontrolerov, čiže vlastne tých keby radičov, na ktoré sú pripojené serové disky. No, on sa nejak vlastne nakonfiguruje, zapojí, nastaví sa sieť, nakonfiguruje sa software, čiže nainštaluje sa vSphere, deployne sa SXZ cluster, nakonfiguruje sa vSAN, ešte pomedzi tomu si deployne vCenter, čiže ono takto popisujem, je to pomerne jednoduché, ale vo výsledku je to mnoho operácií, ktoré vás vlastne čakajú a musíte vedieť dokopy, ako vlastne funguje vSphere s vSANom a so sieťou, čiže toto musíte mať ako keby niekde na mysli, aby ste dodržali tie prerekvizity, ktoré potrebuje. A samozrejme potom, keď už to používate, tak vlastne musíte si to strážiť nejakým spôsobom, neviem, monitorovať a podobne. Keď to chcete rozšíriť, opäť to nemusíte zvalidovať, aké disky, či sú na HCL-ku a podobne, či máte dosť miesta v serveroch, či daný firmware servera je, ja neviem, v tej chvíli updatovaný voči verzii vSphere a podobne. Čiže hovorím, veľmi rýchlo to popisujem a vo výsledku to nie je až tak, by som povedal, jednoduché, alebo nie je to až takto rýchle. A preto vlastne sme spoločne s Fujitsu pripravili tzv. Engineering solution, čo znamená, že vlastne je to hardware a software, čiže sme sa spojili, Fujitsu dodalo kvalitný hardware, my sme dodali kvalitný software a vlastne dokopy z toho vznikla appliance, alebo teda set, predpripravené riešenie, ktoré vás vlastne odbremení od všetkých týchto taskov, alebo teda vecí, ktoré som tu popisoval a vo výsledku
to prinesie ako keby nielen ako keby väčší výkon pre vSAN, ale skôr to prinesie obrovský komfort a taký, by som povedal, ľahké používanie a manažovanie vlastne takéhoto klástra a samozrejme je to zabalené do single point of contact supportu, čiže aby ste naozaj z toho mali pocit, že to nie je softwarovo definované, pôjde sú server, potom tam nejaký software a ešte nejaký network, ale by to naozaj bol full stack riešenie keby od jedného vendora. A tu by som odovzdal slovo kolegovi, ktorý vlastne by vám ukázal priamo možnosti nasadenia alebo teda monitoringu, managementu a celú tú architektúru. Marek, ďakujem. Ja sa tu pokúsim prekliknúť. Už jsem tě překliknul, takže můžeš pokračovat. Už jsem mě překliknul, děkuji. Vidíte všichni moji obrazovku? Děkuji. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Děkuji Markovi za skvělý úvod ohledně HCIčka od VMwareu, jak se to chová, jaké to má vlastnosti, co to vlastně všechno nějakým způsobem umí. Já bych vás v další části seznámil v podstatě s naším společným řešením Fujitsu a VMwareu, to znamená, provedl bych vás nějakými vlastnostmi naší integrované appliance. Tak teď. Jo, skvělý. Tak, appliance samozřejmě funguje, nebo co je vlastně součástí naší appliance, co to je. V podstatě PrimeFlex pro VMware vSAN je předkonfigurovaný systém, předkonfigurovaná appliance, která opravdu je založena na Fujitsu serverech, VMwareové virtualizaci, to znamená součástí je jak vlastně vSphere, tak vSAN a to, co to všechno nějakým způsobem zastřešuje, takový ten hlavní nástroj, o němž bych sem teď chtěl hodně na těch následujících slidech hovořit, tak je vlastně náš Infrastructure Manager ISM. Benefity vlastně tady tohoto řešení a tady té appliance a samozřejmě rozveduje pak záhy na dalších slidech také, že nasazení vlastně HCIčka je
Já Mirka bohužel nemůžu slyšet. Nevím, jak vy ostatní, nějaký asi šotek se vloudil. Mám stejný problém, taky nic neslyším, teďko asi minutu. Míro? Tak já jsem teď provedl kontrolu, tady to vypadá, že všechno je v pořádku, tak snad se nám Míra vrátí. Možná ještě zkus, když tak... Teď jsem s Mirkem mluvil po telefonu a zkusí se nějak rekonektnout. Jo. Tak snad se to spraví. Tak se omlouváme se za problémy, za pár desítek vteřin snad se Míra vrátí. Tak já se jenom zeptám, jestli nás slyšíte, nebo mě teďkon. Tebe slyšíme, Filipe. Výborně. Ano, ano. Takže jsme vymysleli takový jako udělátko, mluvím s Mírou po telefonu a
bude mluvit, hovořit do mého mikrofonu, tak kdyby byl nějaký, kdyby se tomu nerozuměli, dejte vědět. Takže Míro, máš slovo zase. Děkuju, já se omlouvám za obtíže tady technické. Já se zeptám, co posledního jste ode mě slyšel? Nevím, no, to je tak 5 minut zpátky, no. Něco možná. Nevím, skáčí se tady slide a třeba se nějak zorientujem. Dobrá. Tak tenhle ten slide jsme si, ten jste slyšeli nebo neslyšeli? Ten si myslím, že už ne. Ještě zpátky. No, tady někde u toho ISM jsme skončili, což je víceméně asi druhý slide, nebo kolikátej tvůj. Dobře, no tak jste toho moc neslyšeli, jo? Znova. Co se týče tedy naší plánici společné, tak jádrem tady toho systému je vlastně náš manažovací nástroj ISM pro Transflex, respektive Infrastructure Manager, který je schopen vlastně pokrýt celý life cycle, celou životnost appliance. V podstatě od instalace to znamená, že dokáže automaticky nadeployovat operační systémy s BIOSem v nastavení, tak vlastně učíme dále v rámci toho lifecyclu. Umíme samozřejmě manažovat jednotlivé z komponent, to znamená, ať už je to jednotlivé VMko, hypervisor, server, network, switche, storage, všechno. A samozřejmě i maintenance, to znamená v případě nějakých chyb jednotlivých zařízení, umíme v podstatě manipulovat slogy, umíme velmi, velmi jednoduše a elegantně updateovat firmware, a to je věc, kterou vlastně zmíním na nějakých dalších slidech. A co je pro vás, jako pro partnery a pro zákazníky důležité, je to, že v podstatě máme plugin do manažovacích nástrojů VMware, takže v podstatě se vlastně pohybujete v prostředí, které je vám známé, je to ten management VMware. Tak. Na dalším slajdu vidíme vlastně nějaké výsledky Marku. Je to teda z ledna 2020. Nicméně vidíme, že v podstatě ve všech dostupných serverech, ať už jsou sockety nebo čtyřsockety, nebo co se týče výkonu jednotlivých serverové části nebo serverové a storageové části dohromady, tak se v podstatě pohybujeme ve velmi vysokých číslech a na čelních příkách tady toho příčku VMarku. Tak, co se týče možností line-upů, v podstatě všechny naše jednotlivé nódy můžete se skládávat ze tří různých serverových modelů, které mají mohou mít různé využití. V podstatě takovým tím base na tom základním je model RX2530, to znamená jedno účkový server, možnost osazení 10 disků, přičemž je tam varianta buď flashová, nebo samozřejmě může být hybridní mix. Druhou možností je high performance node anebo node zaměřený na kapacitu, záleží, jakým způsobem ho samozřejmě osadíme a nakonfigurujeme. Ten stojí na modelu 2500, dvoučko, osaditelný 24 disky a zase může to být all-flashová anebo hybridní varianta. Poslední možností je model založený opět na 2540M5, to znamená dvououčko, jenomže tady je varianta, která je osaditelná 8 hard disky a ať už teda all-flashová anebo hybridní varianta a její hlavní výhodou je to, že může být osazená
NVD akcelerátory podporovaná je buď M10 nebo V100. To chybuje. Takže to jsou hardwareové možnosti a na dalších slidech bych vám ukázal možnosti ISMK jako takového, co všechno umí a jakým způsobem vám vlastně dokáže ulehčit váš denní zprávu, eventuálně nasazování nějakých dalších nodů a rozšířitelnost. Tady vlastně vidíme, že ty jednotlivé funkcionality jsou rozdělené do těch tří vlastností, to znamená, je to rychlé, flexibilní a jednoduché. Takže budeme se tomu věnovat záhy. Jak jsem zmiňoval, celý ten box, celá ta appliance je prekonfigurovaná a hlavně verifikovaná z pohledu operačních systémů, z pohledu VMwareu a z pohledu návratnosti na hardware. To znamená, že nemusíte řešit nějaké požadavky na hardware z pohledu VMwareu, požadavky na storage, networking a tak dále, protože všechny tady tyhle ty věci jsme vlastně udělali za vás. Znamená to, že ten box je v podstatě nasaditelný okamžitě. Obrovskou výhodou je samozřejmě, a to zmiňoval i Marek, one-stop support, to znamená, že Fujitsu supportuje všechny z komponent. To znamená operační systém, storage, hypervizory, networking, všechno. Ze vším se prostě obraťte na Fujitsu a Fujitsu to supportuje. Co se týče flexibility, tak samozřejmě můžete začít u varianty opravdu minimalistické, to znamená dvou tří nodů. A jsme v podstatě schopni růst až do zmiňovaných 64 nodů. A díky tomu ISMku a flexibilitě, kterou nám to ISMko nabízí, tak vlastně jakýkoliv růst a rozšiřování bude velmi, velmi jednoduché a flexibilní. No a tu jednoduchost už jsem několikrát zmiňoval, uvidíme ji na následujících slidech, kdy opravdu prostředí toho ISMK je velmi intuitivní. Zmiňoval jsem, že máme plugin do VMwareových nástrojů, takže operátoři, respektive administrátoři, fungují v prostředí, které jim známe. A plus máme několik funkcionalit nebo vlastností v tom ISMku, které vám může být velmi, velmi nápomocné, ať už je to tady zmiňovaný velmi jednoduchý update firmware, který určitě zmíním na dalších slidech. Tak. Předkonfigurované zařízení vám samozřejmě umožňuje, že se víc můžete fokusovat na biznis, který vás nějakým způsobem živí a nemusíte řešit jednoduché závislosti a soutažnosti mezi fyzickými servery, količními operačními systémy a hypervizorem. Po podstatě všechny tady ty součásti jsme za vás nějakým způsobem nadizajnovali, složili a otestovali tak, aby opravdu jste to mohli velmi jednoduchým způsobem v podstatě zapnout a fungovat. Tak. Ready to run. V podstatě Flex řešení obecně, nejenom řešení VMware for Sun, signifikantním způsobem snižuje všechny fáze nasazení, to znamená ať už tu designovou fázi, kdy vlastně opravdu všechny ty věci, které jsem zmiňoval na předchozím slajdu, tak jsme udělali za vás velmi jednoduchým způsobem, nebo velmi výrazným způsobem zjednodušuje a hlavně zkracuje dobu implementace.
Samozřejmě Fujitsu je vám schopno nabídnout nějaké integrační a implementační služby a máme nějakým způsobem vyzkoušeno na nás a otestováno, že v podstatě dokážeme zkrátit dobu implementace a dobu na nasazení až o polovinu. No a pak samozřejmě i to samotné operations uvidíte na těch následujících slidech, že je tam spousta drobných nástrojů a funkcionalit, které vám vlastně zjednoduší ten denní život a zkrátí v podstatě dobu všech administrativních operací. No a One Stop Support už jsem asi zmiňoval. Samozřejmě výhodou je nejenom, že Fujitsu má tedy specialisty na ty jednotlivé komponenty, to znamená server storage, networking, hypervisory, operační systém a middlewary, ale samozřejmě díky tomu, že máme řešení, tak máme vlastně i databázi znalostí, která nám umožňuje řešit jednotlivé obtíže v souvislostech. Takže v podstatě dokážeme velmi jednoduchým způsobem a v podstatě rychleji vyřešit vaše jakékoliv obtíže, než v případě, kdybyste se obráceli na jednotlivé vendory nebo na support pro jednotlivá zařízení. Tak, Marek zmiňoval dvouhodový stát, samozřejmě z nějakých důvodů doporučujeme synody, ale v podstatě jeho řešení je samozřejmě funkční už od dvou nodů. Jak jsme zmiňovali, je škálovatelné až do 64 nodů a tady je důležité speciálně několik rekonfigurace. A samozřejmě my můžeme přidávat jenom některou z komponent. Ať už to může být, o kapacitu, to znamená nějaká storage, nebo může jít prostě o compute, kdy můžeme přidávat jednotlivá CPUčka nebo RAM. Takže opravdu scale up, řešení obrovská škálovatelnost bez nutnosti rekonfigurace. Tak, teď jsme se od té rychlosti posunuli k flexibilitě. V podstatě vidíme nějaký na levé části vidíme nějaký operationský, jakým způsobem zhruba tak vypadá deployment jednoho z těch nodů. Zcela vlastně napravo vidíme jednotlivé tepy, které systém v podstatě udělá za vás. To, co vy musíte udělat, je, že ho nějakým způsobem fyzicky osadíte do kabelu, uděláte auto setup a v podstatě ten jednotlivý nod se na základě nějakých velmi základních informací od vás dokáže implementovat a zaradit do vašeho stávajícího HC řešení. Takže opravdu velmi, velmi flexibilní a jednoduché. Tak, tady vidíme operations. Operations je znovu velmi, velmi intuitivní, dokonce velmi, velmi zajímavé může být vlastně 3D view, kdy vlastně vidíme pohled do reku, kde máte jednoznačně označeno, jaká z komponent je, v jakém stavu. Vidíte tam například spotřebu, jednotlivé chyby, warningy a tak dále. Pro takový základní vhled nebo náhled do celého systému slouží
vlastně dashboard standardní graf, kde vlastně vidíte počty chyb, počty bohodníků, které pak můžete následným způsobem rozklikávat a velmi jednoduše vlastně zjistíte, kde je nějaká závada, kterou je vlastně nutno vyřešit. No a samozřejmě například z pohledu managementu máme vhled například i na síťová zařízení, takže dokážeme vlastně vizualizovat network. Toto jsou jenom ukázky, samozřejmě to ISM jako takové má těch možností a funkcionalit mnohem, mnohem víc. Unified management už jsem zmiňoval, plugin do vCentra, takže operátoři vlastně nemusí upustit vůbec vCentrum jako manažovací nástroj a je tam vlastně ISM-ko integrováno. Tak, já jsem zmiňoval management firmwareu. V podstatě supportujeme rolované updaty. Ukážeme si pak na dalším slide, nicméně každopádně díky ISM nástroji dokážeme manažovat firmwarey velmi jednoduše a elegantně v celém vlastně ekosystému. To znamená, že můžete to udělat tak, že máme nějakou úroveň firmwareu a ten systém může automaticky hlídat novější verze a vy je jenom pak jednoduchým způsobem aplikujete, ať už na jeden nod nebo na více nodů, nebo je můžete samozřejmě updateovat rolování. Tak tady je vlastně popsána ta logika a ta elegance té funkcionality těch rolovaných updateů. Vlevo nahoře vlastně vidíme, že máme nějaké aplikace a nějaké virtuální mašiny na N serverech nebo na N nodech. V podstatě my ten rolling update nastartujeme, stane se to na serveru server 1 se nám vypne, samozřejmě předtím, než se nám vypne nebo restartuje, tak mi ta VM jednička odcestuje na NT nebo na ten další server. Následně se tedy po restartu aplikuje update a my vlastně postupujeme takhle přes další a další servery. To znamená, když ten update mám aplikovat, tak z toho server N nebo serveru 2 uvnu obě ty VMka na ten server, který už má ten update za sebou, jsem vlastně na konci, nebo až udělám ten update na tom serveru N, tak to VM se mi vlastně vrátí zpět, ta VM dvojka je na tom serveru N. Takže toto je vlastně způsob, jakým dokážu automaticky updateovat jednotlivé nody bez jakéhokoliv zásahu a bez jakéhokoliv výpadku. Velmi, velmi elegantní funkcionalita. Tady ještě možná trošku hlouběji se můžeme podívat na to 3D view do toho jednotlivého reku. To znamená, že vy vlastně vidíte ten rek, který je označen barevně error, warning, maintenance, normální stav nebo neznámý stav. V podstatě vy můžete rozklikávat a pak vidíte vlastně podrobně statusy jednotlivých nódů. Tady je to příslušný switch VDXO,
vidíme, že ten je v samém normálu. Ty informace, které by o těch jednotlivých módech nebo jednotlivých komponentách dostáváte, tak je to vlastně model výrobce, seriový číslo, firmware, BIOS, hardware, výkonnost, network a tak dále, takže opravdu velmi jednoduchým způsobem jste schopni se dostat ke všem informacím, které žadujete. No a samozřejmě tady je vlastně nějaký náhled na, nebo nějaký náhled toho dashboardu, kdy opět máme veškeré informace o té, té softwarově definované storage. Máme tady informace o kapacitách, jakým způsobem jsou využívány, jaké tam jsou verze a tak dále a tak dále. Takže opět jste velmi jednoduchým způsobem po rozkliknutí jste schopni se vlastně dostat k nějakým detailnějším informacím. No a v neposlední řadě máte jednotný nástroj pro sběr a management logů. To je velmi užitečný nástroj, protože v podstatě nemusíte ty logy získávat jednotlivě z jednotlivých zařízení nebo z nějakých managementů těch jednotlivých zařízení, ale vždycky v dávkách jste vlastně schopni získat log za buď nějaké období, které se buď vstavuje nějaké prostě akci, kterou jste vykonali, nebo k nějakým chybám, které chcete vyřešit. Takže to je vlastně další užitečná funkcionalita. No, a myslím, že jsem se dostal na závěrečný slide. V podstatě obrovskou výhodou je, že ISM-ko není nástroj omezený pro nějakou z našich appliance nebo pro tady tuhletu HCI appliance, ale do ISM-ka můžete přidávat libovolné zařízení, ať už jsou to servery, storage, nebo nějaký network, který je i v podstatě mimo tady této appliance. Takže opravdu to ISM-ko je univerzální a jednotný manažovací nástroj pro v podstatě celé vaše datacentrum. To je z mé strany všechno. Já jsem na posledním slajdu. Takže já vám děkuji, omlouvám se za ten zvuk, který určitě nebyl 100% a předávám slovo Filipovi, pokud je tady. Jsem tu stále a děkujeme vám všem za pozornost. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte teďko přes ten panel questions. Pokud ne, nebo nechcete ty otázky úplně sdílet takhle přede všemi, tak samozřejmě kolegové jsou dostupní na mailech nebo telefonech. Každopádně jsme tady pro vás, jakékoliv otázky zodpovíme, ať už my nebo pánové z VMware, takže se neváhejte zeptat, jak na začátku zaznělo úplně v tom informačním vstupu toho počítačového hlasu, tak webinář jsme nahrávali, nahrávku dáme na YouTube a potom nazdílíme na všechny, kdo se účastnili, nebo respektive registrovali na webináři. Takže já tam žádné otázky zatím nevidím, takže vám ještě jednou poděkuju za pozornost, popřeju pěkný zbytek úterý a jak jsem říkal, jsme to pro vás, pokud něco potřebujete, ptejte se. Díky a pěkný den. Okay. Dobrý den.
Díky, nashledanou. Nashledanou, díky, nashledanou.